Kone sú v boxoch. A bolo odštartované. Sedmička koní odštartovala do ceny trojročných žrebcov, ale hneď po štarte sme zaznamenali pád a bol to práve Borstar, ktorý už dvakrát takto stratili jazdca v dostihoch. Čiže už len 6 koní máme v dostihoch a vedie Summer Prince. Summer Prince s Davidom Liškom v modrom drese s červenými rukávmi a nasleduje dobre odskočivši z boxu číslo 8 Cornelius. Ten je teraz na druhom mieste pod Petrou Zetkovou, ale strieda Summer Princea v čele. Takže vedie Cornelius pred Summer Princom. Na treťom mieste je Exact, potom je tam Hájek, nasleduje ho Osborne a Cheeky Boy je na poslednom 6. mieste. Pole je kompaktné, vedie ho stále Cornelius, na bariére si ale dobrú pozíciu stráži David Liška v sedle favorita Summer Princea. Zvonku je na treťom mieste Osborne, na bariére Exact, na 5. mieste je priebežne v bielom drese MPL s červenou čiapkou Hájek a na poslednom mieste Cheeky Boy v bledomodrom. V čele už je opäť Summer Prince. Summer Prince, Cornelius a zvonku sa tam tlačí aj napriek rozdávaniu metrov v tejto fáze dostihov do oblúka Osborne s Martinou Havelgovou. Takže Summer Prince, Cornelius, Osborne, druhou stopou sa tam tlačí teraz Exact a George Perovič ho posiela do čela. Exact, Osborne, zvonku útočí Hájek. Summer Prince už nevyhrá. V čele je ďalší maďarský koň Exact a dva kone z MPL na ňo tlačia 100 metrov do cieľa. Exact stále v čele, ale útočí Hájek a teraz sa dostáva na úroveň vedúceho konia, ale Osborne Exact víťazstvo ubráni pred Hájekom. Na treťom mieste Cheeky Boy, štvrtý Osborne, 5. Cornelius a 6. Summer Prince. Čakalo sa, že Maďari pri tej kvalite, ktorú sem poslali do týchto dostihov, sa presadia. Možno trošku viacej favorizovaný bol Summer Prince ako víťaz najväčších dostihov pre trojročné kone. Cornelius, Osborne, druhou stopou sa tam tlačí teraz Exact a George Perovič ho posiela do čela. Exact, Osborne, zvonku útočí Hájek. Summer Prince už nevyhrá. V čele je ďalší maďarský koň Exact a dva kone z MPL na ňo tlačia 100 metrov do cieľa. Exact stále v čele, ale útočí Hájek a teraz sa dostáva na úroveň vedúceho konia, ale Osborne Exact víťazstvo ubráni pred Hájekom. Na treťom mieste Cheeky Boy tlačí aj napriek rozdávaniu metrov v tejto fáze dostihov do oblúka Osborne s Martinou Havelgovou. Takže Summer Prince, Cornelius, Osborne, druhou stopou sa tam tlačí teraz Exact a George Perovič ho posiela do čela. Exact, Osborne, zvonku útočí Hájek. Summer Prince už nevyhrá. V čele je ďalší maďarský koň Exact a dva kone z MPL na ňo tlačia 100 metrov do cieľa. Exact stále v čele, ale útočí Hájek a teraz sa dostáva na úroveň vedúceho konia, ale Osborne Exact víťazstvo ubráni pred Hájekom. Na treťom mieste